jedlo po vietnamsky. Čiže dneska sme skúsili túto objednávku vybaviť vo vietnamčine. Pani proste sa z toho teší, sa smiala z nás, že nechápala, jak sme na ňu začali sypať. Koľko to stojí, sa povie noko za baoniu. A toto perfektné jedlo vyšlo euro. Teda necelé euro, možno 90 centov. Presne kvôli tomu sa oplatí byť niekde dlhodobo, pretože máte vychytané reštiky, kde sa viete dobre najesť a pri krátkodobom cestovaní je to tak, že kým nájdete dobrú reštiku, tak už sa aj presúvate do inej časti. Čiže topka je žiť dlhodobejšie, nájsť si svoje fleky. Spoznať to. Spoznať ľudí. Mot. Ďalšia objednávka po vietnamsky. Frajersky. Týpka sa smeje a nechápe skade vie tak po vietnamsky. Si málo kedy príde turista a takto si pýta v ich jazyku. Tak dnes si popýtal počet, mod je 1, H je 2, mod no knia, zabania, koľko stojí. Základné veci a hneď vás tu berú inak. No, dávame vykecávať telefonát od Donáška z Lazady, čo je také ako náš AliExpress. A typek nevie po anglicky, čiže on miestne nám pomáha. He come here? Oh, great, thank you. Thank you. Hello. Hello. No. How much? Ale tu nemáš toto na hodinky. Asi nedojde nikdy, takže nemáme stále všetko. Slovensku môžete mať dom za to. Máme kryt na telefón a slučko. Thank you. Thank you. Bye. Bye. Thanks. Objednávka úplný fail. Kryt je rozbitý a sklíčka na telefón, prázdny obal. Nie sú tam sklíčka. Čiže... 150 000 iba tak. Takže musíme to teraz riešiť a vrátiť to, lebo jednoducho objednávka nespĺňa kvalitu požadovanú. Už nestíham počítať, koľkokrát sa to snažili odrkať. Čo sa týka tej Lazady, tak akože je to strašne komplikované s dodaním, že dodávajú každú jednu vec vo objednávke. Dodávajú každú jednu vec vo objednávke osobitne. U nás, keď si objednáme z AliExpressu alebo zo Sheinu, tak nám to dá do jednej objednávky a doručia nám to naraz všetko. Ale tuto si objednáte kryt na telefón a ja neviem, tričko, kreťasy a každú jednu vec vám doručujú osobitne, pretože, ako chápem to tak, že asi je to stránka, ktorá zlučuje viacero predajcov a každý ten predajca to odošle osobitne. Ale tak je to veľmi nekomfortné, v kuse otravuje ten kuriér. Dnes sme prevzali jeden balík, došli 2 veci a druhý kuriér má 3. vec. Hop, hop, hop. Nie. Dobre. Rýchlo preč. Dobre, ale tie sú dobre, že sa boja.
najkrajšia pláž v Danangu počas dňa. Nastavuje na GPS-ko, viewpoint. Pozri, čo mi našlo, nejdeme tu na západ slnka. Či bolo ty toto? Nie? Ne, to je iné. No, to bolo takýto tam na most. ľavej strane. A neviem to nájsť, nechce mi to nájsť. Nepamätám si, jak sa to volalo. Please, kafe den, zebeniu kafe den. Bao nhiêu tiền á? Là 15. Okay, please one. And no sugar. no sugar. No sugar, no milk, only cafe. Yes, sir. Yes. Ideme z kaviárne. Chceli sme kávu, povedal istú sumu, po dopití kávy povedal inú sumu, tak Stano si robil srandu, že či ceny išli hore, kým dopil kávu. Tu? Hej, teda tak, idem si to dať. Mal by to byť zelený čaj, nechajme sa prekvapiť. Možno dostaneš polievku. Spýtaš sa mi, že koľko stojí? Pratak, Ten hej? besúd, hej, teda tak. Ty vieš po vietnamsky, ty povedz. Hello. Teda tak. Aha, tu je dva. You have, xin chào. You have tratek? That's up? Yes. How many? Zebeniu. Zebeniu. Tratek, zebeniu. 20. 20. 21 glass. No, there is 12. 12. 12. Ďalší odrby. Každý meter, že by sme riešili. This is 20. 20. This. No. This. Okay, this and no sugar. No sugar. No sugar. No sugar. No sugar. This, yes, no sugar. That, Tratak. no sugar. Yes. No sugar, yeah. Cơm ly trà tát mà không có đường á. Neviem, či tu aj reálne sa to podáva, alebo len si robia pranky z ľudí. Lâu nhở đi. Takže fú, hotová som sa, to už rok nikto neobjednal, ja už neviem to robiť. Này. No. Deti tu využívajú. Zriaha, jak dostane 20. Aha, tak treba platiť. 20. Ben spravil veľkú chybu, že vyvesil ceny. Už keď chce na turistov pásce robiť, tak nech si nedáva cenník. Không, chỉ cần bỏ đường. Bỏ đường đưa nhắm. Please, please, 20. À. Cái đi. To si pozabania, lebo to hovoríme úplne inak, ale každý z toho začne smiať. No ja sa bojím, že čo mi tam dá reálne po tomto. And nogmia zebenia. Nogmia zebenia. Nogmia. Nič. Nogmia? No? Rồi. No, nogmia. No, došla. Nước mía. Nogmia. Yes. Zebenia. Zebenia. Dog. Hen. 10? Hen. Okay, thank you. Only for info. Neviem, či to nie je kumkvatový čaj inak. Chablis, no sugar. No Okay, sugar. okay, Thank you. Okay, thank you. Thank you so much. Okay. Daj mu ochutnať to. A little bit A little this. sugar. Matt, this is good. This Matt. is good. A little bit. Little bit. Thank you. Cho anh xí, cái đó là cái gì đây? Tak, Mat. Cho anh xí. Xí là Neviem, čo to je. Neviem. cái nát Thailand. Pohode. Jak to volá? Cái nát Thailand. Telefonátov tu mám na vietnamskom čísle, tak 15 denne. Pekne drží tú slámku tam, kde piješ. Hygienikuš. Však za 20. Dopiješ to cestou? Jasné. Tak tie veci si dáš do kufra, niektoré musíš držať. Hej. No a teraz to ochutnáš. Oh. Thank you. Lazada? No. And where are you?
Villa was good. Bari Garden Villa. Tomorrow. Okay. Tomorrow we'll be here. Okay, thank you. No, za dnes telefonát z Lazadou, koľkýkrát? 10. No, tak 10 krát už minimálne. Drsa, hej? Hej, lebo každý kuriér má inú vec. A zás mi tak to volá. Zase v kuse vybavovačky v tom Vietname. Hej, zase mi volá, hej. Lazada. Ja už budem mať nočné mori, z toho sa budem strhávať zo sna, že Lazada. Dobre. Odporúčam vám ľudia, neobjednávajte si nič z Lazady, pretože vám to zoberie život a budete musieť dať výpoveď v robote a len celé dni dvíhať a dohadovať sa s Lazadiakmi. Myslia všetko za tým volantom. Pije čaj, pozerá GPS-ko a ešte ich hru hraje. Rozmýšľam, že si film zapnú. Lebo núda na tých cestách. Tak, ale toto je ďalšia mega trasa na bike. No, tomu ver. Wow. Tak, toto je úplne jak náčak z hora. Jo, len troška väčšia. Wow, ale toto je strop. Tak, toto je riadny viewpointík. Taká klasika, Stano nechal kľúče v motorke. Včera sa Lunoz nechal tiež kľúče v motorke. Hazarder. Má rada adrenalín proste. Okej. Kde máš kľúče od motorky? Motorke. A rád hazarduješ? Jo. Kde sú? Ďakujem. Hej. Ďakujem. Ešte krajšie bude, uvidíš hore. Odrak ideme do hôr. Máme 13 minút, ale... No však akurát máme tam 40 minút. Ešte na GPS-ku? Koľko máme ešte na GPS-ku? 6,6 km. 6,6 a nepustí nás tu už ďalej, pretože nemôžu tu ísť automatické skútre. No, asi tam je moc strmý kopec a proste s automatom to neviete dobrzďovať rýchlosťami. Hej, takže ideme sa ďalej trochu prejsť, ale tak pôjdeme tu najbližšie na bicykli, keď si prenajmeme a pozrieme to až do cieľa. Je tu vlastne taká vrátnica, ktorá to oddeľuje a ďalej už nepúšťajú tie skútre, ale je tu možné si prenajať manuál skútre a stojí to 100 000 na deň. A s týmto už môžete ísť ďalej, tých 6,6 km. Bavíme sa práve o tom, že tu v Da Nangu sa nebojíme, takže by nám niečo ukradli ako v Nha Trangu. Bo v Nha Trangu fakt človek, keď nechá kľúče v motorke minútu, tak už tú motorku nemá. A tuto... Natoč ten výhľad. Tuto je to v pohode. Wow. Je to väčšie, nie je tu toľko zlodejov, je tu viac toho, čo robiť. Čiže na život to zatiaľ vyzerá ako lepšia voľba oproti Nha Trangu. Akože celkom veľká konkurencia tých dvoch miest, ale o trochu asi viac vyhráva Da Nang momentálne. Napríklad ja som v Da Nangu ešte ani raz nevidel nejakého zlodeja. No. Proste. Tie typy zlodejov, tie typy zlodejov, čo sú v Nha Trangu. Lebo v Nha Trangu som nevidel žiadnych zlodejov, pokiaľ nám neukradli telefón. V okamihu, keď nám ukradli telefón, som ich tam každý deň videl spať, ležať na lavičkách v parku, úplne jak takí bezdomovci, proste také deti zo stroskotaných rodín. A jednoducho človek ich nevidí, pokiaľ s nimi nemá nejakú skúsenosť. No neskutočné. Škoda tých káblov tu. Troška to zničí foto. No a v Nha Trangu na tom viewpointe sme neboli až takej výške, si myslím. Ale tam to malo svoje čaro, lebo to bolo zase tak pekne blízko. No. My stále stúpame. Taký výhľad hore. Tak tento výhľadík je neskutočný.
Neskutočná energia toho miesta Tie hory, a tých hôr v pozadí. Najviac odporúčam ísť v Da Nangu sem. Tak tu sa to krásne odkrýva zo všetkých strán a vidno, ako je ten Da Nang položený v horách. Pohode? Máš ešte energie na toto? Energie je nekonečnú. No. Tak toto je najkrajší západ slnka, čo som kedy videla. No, Stano raz povedal, že kde končí cesta, ja si ju spravím. Mysleli sme, že dnes sa sem nedostaneme, ale rýchle nožky a došli sme tu skôr ako ľudia na Pozri, bicykli. my stíhame normálne originál sunset tu na výhľade, kde sme chceli. 6 kilometrov, to sa mi nechce veriť, že sme dali na pešo. A tam je tá rozhľadňa. Tak toto je čistý sen. Takže tento výhľad je v Da Nangu. Must to do it. Must to see. Tak toto je iný výhľad. No, večera, takzvaný Vietnam style takeaway. Zabalené polievky v sačku. U nás si takto donesiete doma rybu do akvárka a tu vám takto naložia polievku. To nie je zlé. Taká sačková. No ako hodnotíš výber? Ja hodnotím výber, že najlepšie jedlo asi, čo som mal za posledné 3-4 dní. Akože fried rice vážne. Proste Da Nang je topka. No. Prvý dojem nebol až taký dobrý, ale zaľúbila som si toto mesto, lebo je tam toho fakt veľa čo robiť. Len treba dať tomu mestu šancu. No. Najlepšie fried rice, akú sme tu mali. Tak tam sa vrátim určite.